Vítajú v ďalšej časti Q&A. Poďme hneď na to. Jedna veľmi dlhá otázka, skombinovaná z viacerých otázok, takže ahoj, ja bych sa moc rád zeptal, snažím sa poslední dobou upraviť jedálniček smerom k vegetariánstvu, veganství, rád bych si požitil nejaký materiál, knihu nebo navštívil web, ktorá třeba nabízí recepty, ale také nejaký biologický pohľad na več, tedy na to si dal pozor, bílkoviny a tak. Má to však jednu podmienku, sensitlivá povaha a nerad bych, aby ten materiál hral na etickou notu, jestli mi rozumíš. Díky a vlastne i za jakékoliv typy, jak začít. Takže sensitlivá povaha a nerad by si, aby materiál hral na etickú notu. Etika a vegetariánstvo, vegánstvo je proste ako keby jeden celok, vieš, to sa nedá, že oddeliť kompletne. Proste tá etika je najsilnejšia časť, najsilnejší segment toho vegánstva. Aj keď nerad pozeráš na brutálne zábery a nemusíš ich pozerať, ale mal by si sa edukovať o tom, skade tvoje jedno pochádza, ako sa vyrába a z čoho vlastne je. A ak si myslíš, že to není dobre pre tvoje oči, tak to pravdepodobne není dobre ani pre tvoj žalúdok. K prvej otázke, rád bych si požiadal nejaký materiál, knihu. Takže ja osobne knihu moc nečítam, takže ti nemám aké poradiť, ale dole v linku bude odkaz na recenzie knih, ktoré robila Súrová dcerka, už ich urobila zo pár tých, ktoré sa venujú vegánskej tematike, takže skontroluj tie. Čo sa týka webov na recepty, tak určite Fork Over Knives, tam je obrovská databáza receptov, asi jedný z najzdravších receptov, pretože sú, myslím, že všetky bez oleja a sú všetky whole foods a je to akože ten najzdravší typ vegánskeho stravovania, takže čekuj tie. Ak chceš také nejaké praktickejšie recepty, tak určite skontroluj YouTube-ový kanál The Vegan Corner, kde sú vynikajúce, chutné, oskúšané, veľmi prehľadné recepty. Takže čakuj to a keď zadáš hoci akéže vegan recipes do Google, tak nájdeš ich milión, takže použi Google. Čo sa týka ďalšieho, že biologicky posledná več, tak určite web Cospiracy alebo dokument Cospiracy. Dám takisto link dole do popisky, takže čekuj tam. Všetky linky, ktoré budú nejako relevantné ku tvojemu caseu, ku tvojej otázke, tak budú dole v popiske. Jo? A čo sa týka tých základných otázok, ako sa stať veganom, na čo si teď pozor a tak, tak to ťa odkážem a napíšem dole link na zoznam, na playlist videí, ktoré robil Pavel Houdek z webu veganka.cz. Každý deň robil jedno video, ktoré sa týkalo jedného takého, ako keby jednej takej ťaživej témy veganstva, ako vápnik, železo, bielkoviny, šport, koľko jesť a tak, a čo jesť a jedálničky a také veci, takže čekuj playlist tam, bude dole v popiske. No, mňa by zaujímal názor na očkovanie, hlavne na tie očkovania, čo sú povinné zo zákona, lebo to ešte tuším nikto z youtuberov veganov vo videu nerozoberal, kľudne aj názory ostatných komentujúcich. No, ešte to nikto nerozoberal z veľmi dobrého dôvodu, pretože to je veľmi polarizujúca téma a ku hociakej strane sa prikloníš, či si pre alebo proti, tak proste zosype sa na teba hej z jednej strany a hej z druhej strany, takže kvôli tomuto viac menej sa ľudia tomu vyhýbajú. Vyhýbajú sa aj kvôli tomu, že na riešenie takejto komplexnej témy by si mal mať nejaké pochopenie a expertízu, čo ja evidentne nemám. Nie som lekár, nie som imunológ, nie som epidemiológ, nie som štatista, neviem ako interpretovať dáta, za predpokladu, že by boli dáta pravdivé, čo je taká najpalčivejšia téma posledných týchto pro a proti očkovacích bitiek. Aký je môj názor? Môj názor je, nie som ani proti, ale nie som ani pro, stojím tak nejako, že v strede, tak by som to opísal, že som pre bezpečné vakcíny, som za testovanie detí, ktoré by malo ako keby odhaliť potenciálne negatívne efekty po očkovaní. Takže veľa ľudí hovorí, že ja viem, že tá vakcína iba spustila nejakú chorobu alebo tak, alebo nejakú predispozíciu, ktoré malo to dieťa, a ja som za to, aby proste
proste sa každé dieťa otestovalo, že či nemá predispozíciu na nejakú chorobu alebo na nejaký stav, ktorý im môže spôsobiť tá očkovacia vakcína. Jestli tvá přezdívka i odpovedá tvému jídelníčku ve videích a samozrejme pripravuješ recepty i z iných surovín než je ovoce a zelenina. A lebo to má tak chápať, takže inak sa tu jídelníček skladá především z ní. Takže ak si videla nejaké moje jedálničky, jedálničeky, tak tam vidíš, že ovocie hrá veľmi veľkú rolu v mojom jedálničku. Dá sa povedať, že jar, leto, jeseň, majorita mojich kalórií je z ovocia. A ak vidíš recepty, ktoré robím, tak vidíš, že tam sú občas nejaké ňoky, nejaké cestoviny. Noky? Slyšel som dobře? Tam je ryža, že tam je šošovica, že tam sú fazule, tortily, listová zelenina. Takže myslím, že jem akože veľmi pekné spektrum potravín, ktoré sa často opakujú, ale to spektrum je tak široké, že dá sa povedať, že si môžem dovoliť opakovať tie isté jedla. Dokážeš si predstaviť, že by zjedol třeba týden jen ovoce a zeleninu jakkoliv upravenou, nebo už si takhle niekdy byl na ovoci a zelenine? Už som takto bol dávnejšie, keď som ešte začal s veganstvom, tak som úplne prvýkrát začal akože raw food. Tak bol zo mňa asi pol roka raw foodiak. Potom som nejako nemal čo jesť na jednej akcii, tak som si dal aspoň pečené zemiaky a tie pečené zemiaky boli potom pol roku vyčistených chuťových pohárikov absolútna delikatesa. Fakt, že som nedokázal pochopiť, ako iba obyčajné pečené osolené zemiaky dokážu dobre chutiť. V lete 2013 typujem. Som mal takéže týždne na melóne, že som si každý deň kúpil 16-18 kg melón a celý deň som jedol len ten. A áno, ak ťa to zaujíma, vychádzajú z teba melónové klobasy. Červené, predkané čiernymi semiačkami. Ale veľmi zaujímavé. Takúto zaujímavosť sa mi podarilo urobiť asi dvakrát za sebou, od pondelka do piatku, takže ako keby 5-dňový týždeň, pracovný týždeň. Lebo som si kúpil pred robotou mega veľký melón a jedol som len ten celý deň, aby som urobil, že od pondelka do piatku. Víkend som mal normálne nejaké zemiaky, rýžové jedlo, zase tiež ovocie smuty. A ďalší týždeň to isté. Takže, tedy som chodil na záchod aj 8 krát. Na veľku. TMI, že? Aký to má poprípade na človeka vplyv a jestli sa necíti unavený? Ďakuj za odpovedi. Aký to má vplyv? No chodíš častejšie srávať, akože určite. Chodíš častejšie na záchod, určite. No, o tom nie je žiaden pochyb. Si lepšie hydratovaný, alebo hydratovaná v tom prípade, keď ješ tak veľa ovocia, vody a vlákniny, sa ti organizmus začne trošku rýchlejšie fungovať, aj trávenie sa ti trošku zrýchli, aj sa citlivie. Keď si potom dáš povedzme niečo dosť ťažké, alebo skombinuješ nejaké možno nejaké divnejšie kombinácie, tak je možno, že ťa bude boleť brucho potom a tak. Aspoň ja som mal takú skúsenosť. Že keď som naozaj skombinoval niečo fakt divoké, tak mi bolo tak trošku ťažko na žalúdku a špatne. A to ťa prejde potom do pol hodiny a potom už je to OK. A či sa necítim unavený? Nezaznamenal som žiadne pocity unavy, pokles energie ani žiadne také veci. To mne nehrazilo. A v súčasnosti tiež nepocítim. Športujem minimálne každý druhý deň. Kebyže sa cítim unavený, tak to je väčšinou z toho, že mám nedostatok spánku, čo mám dosť často. Môj spánkový režim je absolútne hrozný. Keď niekto podjedá, má veľmi reštriktívnu diétu, veľmi reštriktívne stravovanie, tak je možné, že sa budeš cítiť unavený, bez energie a tak ďalej. Ale ak ješ ekvivalentné množstvo kalórií za deň, či už to je z vegánskeho alebo z karnistického jedla, tak proste nemáš dôvod sa cítiť unavený. Ak nie je problém niečom inom, hej? Že nedostatok spánku a tak ďalej, hej? Nejaké zdravotné anamnézy, o ktorých ja nemôžem vedieť, takže ja osobne nie. Dúfam, že sa ti páčili kačičky. A máme tu ďalšiu otázku, proč netřídíš? Grenko,
Proč? Ja sa ptám. Proč? So smajlikom. Väčšina môjho vyprodukovaného odpadu vzniká v práci, pretože tam trávim väčšinu času a tam tvorím najviac odpadu, takže a tam máme separačné koše. Takže tam to triedím, tak ako sa má. Čo sa týka u mňa doma, od niektorých plastových sáčkoch a obloch som si myslel, že sú nerecyklovateľné, takže som akože nepokladal za efektívne ich vôbec rozdeľovať. Ale ďaká jednému komentátorovi nižšie pod tým videom, kde to bolo, čoho sa týkal tento komentár, tak vravil, že vraj sa recyklujú aj mäkké sáčky, mäkké plasty, mäkké obaly, o ktorých som si myslel, že sa to nedá, že sa iba spália a hotovo. Včera sa recyklujú tiež, takže som si zriadil takéto vymakané separačné koše, samozrejme z banánových krabíc, aby boli ekologické. Takže separujem teraz samostatné všetky plasty a samostatne papier a zbieram takisto sklo. Takže asi tak zatiaľ. Ďakujem za pozbudenie do separovania a dík, že ma posúvate na ďalší level mojej ekologickej vzdelanosti a uvedomenia. Máme tu ďalšiu otázku, ktorá je trošku ťažšieho charakteru. Takže dlho premýšľam nad veganstvím, nie že mám strach na to okolí. Som uzavřený človek, ktorý nedáva svoje pocity moc najevo, takže pre mňa ťažké vyjadriť svoj názor a nenechať sa niekým ovlivňovať a umlčať. Pred rokem som sa o to pokusila a pohožila som a nezvládla som ich náražky, poradíš mi? Tomuto sa dá ako keby zaujať viacero stanovisk alebo postojov. Môže byť tzv. Inkognito vegan, o ktorom nikto nevie, že je vegan. Proste nosí si obedy v obedári, rýchlo ich zješ v robote, v kuchynke alebo pri stole, kým ťa nikto nevidí. Je to ale taký život na schovávačku, aby sa stále báť, aby ťa nikto neodhalil a tak. Takže on to podľa mňa z psychického hľadiska není zvolený najlepší prístup, pretože sa budeš stále cítiť ako keby obkolesovaná a niekým to ťa bude sledovať a strašiť a čakať, kedy ťa kto napadne, aby si sa mohla obraňovať alebo a tak ďalej. Takže môžeš potom zaujať taký postoj, že testujem, len to testujem, čo mi to spraví. Môžeš to hovoriť kľudne rok, 2, 3, 4, 5, 10 rokov dookola, že testuješ vegánsku stravu a ak ťa niekto na teba vybafne, tak povieš, že iba to teraz skúšam, ma to zaujíma, tak sa tak strávujem chvíľu, uvidíme, aký to na mňa bude mať efekt. Z takých vtipných rád, čo by som ti mohol dať, skús občas vypočuť nejakú hiphopovú skladbu od nejakú veľmi, veľmi motivačnú. Sice možno nie sú nejako extra duchaplné, ale čo sa mne na nich páči je to, že pestujú takú tú mentalitu toho, že robím si čo chcem a ostatné ma nezaujíma, nie som vám na to, čo si u mne myslia ostatní, budem robiť to, čo chcem, to, čo pokladám za vhodné pre mňa a tomu sa budem venovať. Takže nehovorím, aby si začal počúvať iba všeobecne, ale tak možno nejaké songy od nejakých lokálnych interpretov možno budú dobré a posilňa v tebe takéto povedomie o tom, že si individuum a ty ako individuum chceš robiť to, čo chceš a nenecháš sa šikanovať od ostatných iba preto, že niečomu nerozumejú. Takže môžeš vyskúšať toto. Je veľa ciest, ako sa prepasovať k silnejšiemu sebavedomiu. Video na podobnú tému som robil aj tu, hore vyskočí a aj dole v popiske, takže pozri si aj to, je to o šikane a ten koniec je taký emotívnejší, tak si to pozri. Takže ďakujem všetkým za všetky otázky, myslím, že to už boli všetky okrem jednej a tá jedna je, ako si sa dostala k vegánstvu. Tu som ešte zatiaľ nenatočil, ale bude to, natočím to, iba trošku neskôr. Ak máš ešte nejaké iné otázky, tak dole do komentárov samozrejme a za nejaké 3-4 mesiace ti na ne odpoviem, takže díky moc za pozretie, čau.